to oslova narodeniny dievčatka. Bože môj, ja mám kde je, to je chorý. Skôr ako uložená ešte jedna vec. Neprehovorila ani slovo o Kempe Laške. Dobre, čo? Ahoj, Amanda. Żyjemy w hipotecznej, prawda? Nie, nie prawda. Zobacz na tym będzie. Tu są nejaké Amandiny. A budem potrebovať aj váš podpis, vaše meno, adresu a telefón na prepušte si to. Ja vám nerozumiem. Prepačte, je to na to. Robím to až 10 krát do týždňa a zabudím, že pre vás je to úplne. Takže